Čaute dámy a páni, pri ďalšej náloži vesmírneho dobrodružstva Dead Effect pokračujeme v našej misii a dúfam, že minulom dieli sme našli do pašáneho profesora, ktorý si myslí, že sme subjekt, takže dneska mu to asi vytmavíme, keď nie dneska, tak asi ďalšie dve epizódky, čo som pozeral. A potom sa vrhneme na ďalšiu zaujímavú sériu, kde budeme štrilať. A len štrilať, takže pokračujeme. No, takže koľko máme lovov? Love niž moc, musíme ísť zarábať na našu misiu. Z prúser bude. No, takže máme 250 kredity. Takže inflácia jak vlastá a ideme. Au. Takže ešte aj ten oný pošahanec. Typujem, že tu skapem hneď. Okej. Tu vyčistíme, drháme preč. Máme ten flusajúci Johnny. Au. Neotravuj. Fajn. Zabugoval. No fajn hoši, takže. Oh, nice. Môžem volať utec, alebo nemôžem. Kámo, tak toto není dobré. No nevadí. Nabíjaj! Kámo, toto bude husťárna, toto bude husťárna. Uhni však, uhni! Uhni! Kámo, tu je sakramensky málo místa. Wow! Granatos! Ešte niekto? Aby si šani? Takže za to náboj máme po čertoch dosť, ale peniaze, fajn, toto nesmieme nechať. Ukáž mi toto, čo to je. Neviete, kde ešte bez toho by ste otravovali. Kámo, toto je môj sakramenský nerudný. Čau, kámo! Kámo, ten zežere tých nábojov. Fajn, vystrelo ho. Kokso. Dva zásobníky a ništ. Neser mňa blaženo. Môžem si to zobrať? Nemôžem si to zobrať. Evidentne máme. Sme fúl a táto tu čostila. To šlo ma otrúvať, ale to nepomohlo už ani mu. Haló? Ešte niekto, niekde? Počkaj, nehal som tu orba, alebo niečo podobné tomu, že by... Toto nič. Ešte si to prejdeme, tady to hento nemôžem zebrať, lebo mám full. No a toto nič, takže evidentne môžeme ísť preč. Šišmarja, nevládze chlapec. Nesmíš toľko huličaný. A potom by si vládal. Počkaj, ideme ešte pozrieť tuto ní. Haló, pustí ma. Náboje, vynikajú. Ja, že sa už postaví, že pôjde po mne. Nemôže, máš plný zásobník. No však to vynišaný aj bez teba, že má plný zásobník, ale tu máme love ešte a hore niečo je. Môžem ísť aj hore, alebo... Môžem ísť aj hore. Aj. Tuto ho máme kopu. Takže daj mi, vylepšíme sa, alebo zoberme nejaké goodies, čo sa nám budú hodiť.
Takže to nemôžem zebrať, takže tam mám náboj taký, že mám plný zásobník. A máme to tudy, ukážte mi toto. Ďakujem, toto sa mi bude hádzať. A ešte by som prosil toto, ďakujem. Môžem sa vylečiť? Nemôžem sa vylečiť. Peňáze! Máme ďalšie peniaze, ja to nemôžem zobrať. Ukáž, takže tu sme to pelotili a môžeme ísť hed. Som vedavý, čo nás čaká. Ďalšej. Zabij šíleného profesora. Dámy a páni, oznamujem vám. Toto je finálne videjko tejto série, pretože ideme na pošahaného profesora. A tu ho máme. Máme tu pošahaného profesora, ale samozrejme to by nebolo dobré, byť nám to kapánek nestiaží. Á, sakra. Aby si šani, pretože tu budeme behať do kolečka chvílečku. To si môžem zobrať? Môžem si to zobrať. A ja by som rád. Nech to tu vyčistíme, nech nám chlapci dajú pokoj. Takže zdraj, zdraj, zdračka. Dobre, fajn, tu máme trochu týka. Takže si žere celý zásobník, fajn, aby si. Rýchlo. Daj pokoj. A jdeme si pre pána profesora, ktorý nám to tu, akože on nám pomáhal, ale kapanek sa to z neho zvrhlo, takže pán profesor, musíme si ujasniť pár vecí. No, takže ideme tady, to si šváhaňame troška. Čo to má, čo mi tam svíti, však to nemôžem zebrať, čo mi to tu furt svíti. Slavím 360 stupňov otočka, môže byť. Páne profesore, už idem pre teba. Kámo. Tu toho lútu. Dočkaj, máme tam niečo dobré, nejaké tu goodiesky, alebo... No, dávaj, otvíraj. Máme 12 litrov a už si asi nemôžem vylepšiť zbraň, alebo chcelo by to lepšiu účinnosť. No. Fajn, ukáž, môžem si vylepšiť zbraň? Nemôžem. Nemôžem si vylepšiť v zbraň. To prteli práce. Čo máš? Tak ale, dáš mi to? Na to čas postarajte sa o motory, inak sa postaram o vás. Nebezpečná to vyhráška. No dobré, ale... Haló? Niečo sa tu posralo, alebo... Access denied. Exit door locked. Tak ale to som pochopil aj bez teba, že to je. Access denied. Exit door locked. Haló, Šani? Alebo to bol ten druhý výťah? Alebo ich tu je viacej, ukáž, kde mám ísť. Však dobre, ukazuješ mi tam, ale... Jaj, tu máme! Aha. Takže nič, musíme zistiť kód. Fajn. A ten kód by mal byť... No. A ten kód by mal byť, tipujem, že asi... ...827, no uvidíme. Vyskúšame 827 a keď to nebude, tak bude prúser. Jako ono oplatí sa... No tak ale to sme pekne prdeli. To bol jeden tablet. Nebolo to tých tabletov vacej?
Jako... Čo teraz? Kde to ja zistím? Víš, volede by to tu... Počkaj. To som nevybral ešte, ukáž. Fajn, peniaze. Ale kód žiadny. Haló, pane pošahanej. Ja som za chvíľku pri vás. Len zistím kód. Môžem ísť tuto? Alebo... Aj tam bol myslím, že nejaký tablet nie. Lenže tam som nevidel, že by bol kód. Jako náboje sú tu. Ale teraz sa tu motať a hľadať všetky table... Jez, hlavička sa mu tu montuje. Máme ďalšie keše. No ako ja neviem, kde to budem hľadať. Á, počkaj. Nie, ani tu není žiadny kód. To predelí práci, tamto volode musí byť. Access denied. Exit door locked. Access denied. Oh, to väčšine sa tam zabugujem. No dobro, až tak, budete hľadať kód. Kámo, tak ako pred boss fightom a teraz mi tu budem za jeden posraný kód, tu budem musieť bejať po celej onej štácii. No nevad, nevad, počkaj. Aha. Aj tuto pýta kód. Dečkaj, alebo však... Aha, tu je tá sranda na hackovanie, takže to máme toto, toto a toto. 9-1-7, moja chyba, sorry dámy a páni, nevšimol som si to. No čo to bolo? 9-1-7. Access unlocked. Unpermitted deactivation of automatic shooters. Otvorí! Fuj! Kámo za stoječko! Dávaj, nabíjaj, nestaraj sa vôbec a nestaraj. Nabíjaj. Access denied. Haló, chlapci, jak sa vám tu vede? Vidím, že sa tu mali veľké vzrúšo. Počkaj, ale náboj by som si mal šanoval, pretože hen ten poušahanec. Nejako neviem, na čo teraz zbíram peniaze, keď už sú mi tak na dve veci. No ale potež pán Búh teda. Ešte niečo som tu vynechal, alebo... Peniaze, ty nesmíme nehať len tak. Slečná, si v pohode? Dobre sa ti tam vála? Hej, môže byť. Želala by som si troška opravacieho krému, ale nasrať. Dobre, pane profesore, ideme si pokecať. Dúfam, že už budeš za tými dverami, lebo nesie sa mi za tú nohaňa. Kámo, nikto mi nepovedal, že teraz tu budem mať ja takéto vzrúšo. Otvoríš mi prosím? Ďakujem. Keď táto väža mi tu bude robiť menšie problémy. No, tak ale nechám mi nevyčistí oné zombákov. Jadečka, ide aj po mne tá väža. Haló? Au. Druhý stupeň ohrozenia, no dobré, ale tá väža má srdce. Série.
fajn, zase pol zásobníka v ťahu na posranú turetu. No ale ešte tu máme nejaké to goodies, čiže penáške musel ma to všetko pospierať tam, ja pani. Nesmie ma tu než nechal, lebo sa to by bolo nemocné, toto také. Nooo, nemôžeš to otvoriť na jedno kliknutí, môžem klikať 30 rád, samozrejme zase ječko. Interakcia z ostatných je... Juuu, ešte môžem ísť aj hore. Máme tu nejaká tableta. Doktor, necítim sa dobre, pošlite sem prosím niekoho, aby ma vyšetril. Rektálny prst do prdeli a potom oblízať. Kámo, hnusná to predstava. Haló, hoši, ešte niekto? Madam, alebo pane, ste v pohode? Kámo, kde sa ten šmec choval zás? Budem hľadať jak oni. Haló? Kámo, títo dvaja. Aby, zás tu začína byť zbytečne rušno. Mám 7 granátov, čiže zatiaľ budem potrebovať. Poriešime, jak pán. Stíham to otvoriť? Nestíham to otvoriť. Tam je ten flusajúci Johnny. Kámo, pekné, čo ty. To len zdržuješ neodkladne, pane profesore, to ti nepomôže. Daj to dole. Dobre, je vás tam moc. Poriešim to takto. Tak dobre, ideme sa naháňať chvíľečku. Keď ináč nedáte, ale zbytečne na vás si míňať oné. Koule? Tak z tebu nie. Au, tak toto by bolelo. A sakramensky by to bolelo. Ďalší Johnny ide a ten po mne hodí granát. No, nehodíš, kámo, nehodíš. Už asi na tvrdý oješ, na ďade sa nedostane. No kámo, to hovoríš ty, že sa za tebu nedostanem. Hneď som pri tebe a hodí mi kapárne grež medzi štyrmi očami. Hneď som pri tebe, pane profesore. Už si na tebe brousím koule. Čo? Myslím koule do gran... dobre, nič. Daj. Čo tu máme? Pozor, dôstojníci je... to radšej nebudem čítať. Kapitán James Finley sa zranil počas rutinnej údržby motoru, blablabla. Neviem, čo sa tam stalo, ale voľa, čo sa tam určite obozrelo a mňa svrbí nos. Asi po nám najbližšom leveli dostanem. Haló, Karle? Dobre, tu nemáme nič, takže ideme tutuní. Haló, prosím. Shani, výtah. A Shani mi donesol výtah. No tuto ni sa to čo. Kde som sa to zase dostal? Dvojka hore by to chcelo výplň, ale pohode. No dobre, tu nemáme nič, žiadne tie peniaze, koľko mám lebo? 36 ešte. Začína muzička. Sa mi neľúbi. Kámo, tento. Prostory sa mi zdajú byť troška klaustrofobické, ale... nejak to prežujeme. Čo vy na to? Haló, chlapci? Kámo, ty sa neopováž dvihnúť. Máme ďalší tabletos. Môžete si prečítať. Lebo mne sa to číta nesce. No, dávaj, otváraj. Šani, ale však... Bože! Kámo, voláko mi to tu moc nábojov dáva a moc peniazov, aj keď už asi...
Nebudem môcť spraviť upgrade, čo má akože... Haló? No, tak ešte upgrade. Budem môcť spraviť zabitiš nepřítel 110 zombíkov. Zásahy do hlavy. Presnosť 58%. To sú dobré skryté orby. Fasa. Pokračovať. A dáme si to do ty kokso. Účinnosti. Prečo to robá také drahé? Nechápem. Jako jediné, čo neznášam na hrách, je nepomer coinov a tých predmetov, čo za to. Musíš robiť nenormálne veľa misií, aby si vôbec kúpe dal do full upgrady. To tak nemám rád, nepomer mincí a daný zbraní, ty kokso. Nemajú to dobre vymyslené. Toto je stará hra, takže čo som čakal? Nájdi cestu ven. A jediná cesta ven je si pokecať s panem toto by som tu bol nechal, tu mám ďalšie goodies. Kámo! Tak, takto. Ideme sa baviť. Fasa. Ešte jeden. Tak to poriešime s týmto. Fajn. Kámo, nemám nabité! Kámo, vážne mi to budeš plusať do ksichtu? Nebudeš. Pane profesore... I'm here, ale tu by som mohol mať ešte nejak... No jasne, že toto tí chlapci strážili. Pozri, koľko lootu je tu. Čo sa možno ešte bude honiť, ale... bral by som, keby si môžem upgradenúť svoju postavičku ešte o niečo troška. Granát, ďakujem. Toto je, čo tu máme. Zase, že sa nám obnáva databázy, takže ešte tu je niekto hackol, takže tu boli šmeďa. Prečo mám potuchy, že to robil všetko ten profesor? Zde máme penáze, môžem sa to vylečiť. Nemôžem sa to vylečiť, na čo sa pem lečiť, keď mám full zdravíčko a šťastiečko. Dovidenia slečna, vidíme sa možno pri ďalšej hre. No dobre, pane profesore, to oddialuješ neoddialiteľné, na čo to je dobré, nájdi cestu ven. Au! Kámo, tak toto som neporiešil dobre. No nevadí, ale na toto je dobrý jeden fígel. Spravíme toto, nablázníme ich. Kámo, tento dostal do papulírov. Slečna, teba nech to ani nenapadne. No to je dobrý fígel. Len sa tu motať hore dole a oni nemajú šancu vás trafiť. Aj keď sa to ani vyplatí. Au. Môžem tam ujsť. Do prdeli, slepá ulica. Takže takto. Yeah, baby. Nebudeme míňať náboje, pretože náboje nám budú treba. Skôr radšej míňem granáty, jak toto. Kámo, aj toho flusáka to roztrhalo? Výborne! No dávaj. Tože náboje tejto chvíli budú kapánek vzácne a nerad by som o ne prišiel. Ideme pozrieť ešte túto, čo máme. Dámy a páni, je to tu. Ukáž. Ohrození jednotka 13. A máme to tu, dámy a páni. Ideme za pánom ošahaným. Jednotky 13 ale spí v kryokomorách. Takže to my budeme mať zrušo. No dobré, takže ešte toto. Takže toto sa nám všetko bude hodiť, ale je to pošahanec.
Kde by som mal ísť? Počkaj, teď som prišiel. To zoberieme a... takže zase musíme hackovať. No tak dávaj. Aj karamba. Hackuj! Toto... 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 a toto... 40... E43, kvôľa čo? Nezapamatal som si. E43, 35. Let's go! Vstup povolený, dvere odomknuté. Obávam sa, čo nás tu čaká. A do prdelky. Niečo sa tu... Počkaj, máme ďalší tablet. Zero Laboratory, ja sa rád vám ukážem a vyskúšam všetko. Čo sme dosiahli? No už ozaj som na tom... zvedavý, čo ste tu vy dosiahli, keď... Vím, čo sa tu všetko jedná. Jeden. Druhý. No poď. Dún, čo láhni. A dún, čo lahol. Ďalší. A ja nemám nabité. Zase nemám nabité. Sakra práce. Zase som náboje zebral. Čau, chlapci. Idete na kus rečí? Nabí si. Peniaze to nenehá. Nemám čas na tablet. Teraz moment. Á, špino. To sa robí? Tebe nikto nepovedal, že na panička sa neskáče? Musíme byť zrejme veľmi opatrní, pretože máme to tu takéto veci, takéto šliaky a musíme sa tu motať. Naby si. Dobre, nabité máme teraz. To môžem zobrať, nemôžem. To je do pištoli, ale... Počkaj, že to by malo byť do brokovnice, ja nemám brokovnice. Juuu. No a fasa, takže za to nestihnem. Takže tu si chvíľočku... pobudeme, dámy a páni. Jože! Toto... kámo, toto ťa tak zblbne. Ty kokso. 5 sekúnd máš na to, aby si trafil symbol. Jo, mám to. Na 350 000 krát som to dal. 1, 7, 4, 7, 5. Sesmich efnedy. Au, toto bude bolestivé, velice bolestivé. Kámo, ten jaký je dúhatý, hej. No nič, to musíme spraviť takto. Kde je? Aha. No poď, kámo. Jaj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 
Nemôžem si zobrať jeho kver? No, nemôžem. Takže z jeho kvera nebudem mať nič. Haló, pane, ste v pohode? Ká, tak ale toto som nečakal, že tu takýto veľký chalan bude. No poď.
ešte nejaký ten tablet, nemôžem dýchať, ale si ho dal kyslík dnes, nebezpečne. Takže umelá inteligencia už bola v týchto časoch, no nádhera, nádhera! Dosiahneme tie úspechy, temné časy, zabití nepriateľe, zasahy do hlavy, Kapanek sa to nedarilo, takže čo? Dáme ti ešte vašu účinnosť. Už keď to budem potrebovať a chcelo by to ešte... Čo? Kúpime toto. Viac nábojov. Fajn, vylepšenia, čo môžem, zbranie, bonus. Dobre, ďalšiu misiu mi daj. Nájdi systémové jadro. Kámo, tak toto si pokašľal na plnej čáre. Ako ty si robíš... Au! Odkal! Tak toto... Kámo, zezadu. Ja som vedel. Dobre, takže teraz ma to nebude zaujímať, čo vypráva teda a... No nič, spravíme to tak. Dobre. To ste zliacha, pán profesor. Kamo, tak vážne! Takže ty svoju kožu nedáš tak lacno, čo? No dobre, tak takto. Au, nie, nie, nie! No dobre, takže z dvoch strán. Fajn, takže najprv bude tento. Dobre. Nebuchne pri mne, nebuchne, dobre, nebuchne, nebuchne. Fajn, toto máme ešte toho typka, alebo padol dole. Kámo, ten profák furgola čo tliacha, ale mňa to momentálne nezaujíma. Pretože, a ešte sa mi smie to poplniť. No, ty kámo, ten nebude mať dlhé trvanie, neboj sa ty ni. A tento je dobre dostať do papuly, aby dal pokoj. Takže musíme to ísť vypnúť, hej? Dobre. Kámo, ten profak, jaký hnusný. Čau. Dúfam, že máš dosť nábojov, no ty môj náboj sa... Jaj, nie! Ty sa o môj náboj nestaraj. Kámo, ten sa odpravil aj sám. Fajn, dobre som ho vyžil. Tak to, takže generátory. Laketo goodies. Čau chlapci. Mám tu klídek, môžem si riešiť svoje veci, alebo sa budem musieť o vás postarať. Takže to je asi veľajšie, takže najprv poriešime toto. Ja som si myslel, že to nemôžem zebrať, že mám plný zásobník. Ale však tu som bol. Granát. Posledný mal zase kapitána Filipa, bolo to hrozný omeľ, bože odpusti. Nož. Bolo čo ste pokašľali, dámy a páni. No, takže ja. Postup. Tam na záhajde okamžite, takže to sa niečo
sakramensky pokašľam. Haló, výťah? Neopováž. Kámo, skoro som zaučal. Nada, Dunčo. No, počkaj, čo mám spraviť? Ja deaktivuj štít. Jeden Dunčo. Druhý Dunčo, vybavený. A dávaj ďalej. Dobre. Odpoj generátor, mám peniaze, goodies, voláke. Kámo, tak toto si si sakramensky pokašľal teraz. Tak ty sa mi bez smáť do papuli, hej? Dobre, Karle, kde mám ísť? Naspäť, takže tu musíme poriešiť dva generátory, hej? Tablety už ani nebudem zbierať, ja si myslím, že už tu nemajú ani takú cenu, ale keď chcete, zastavte si to, prečítajte si. Ja pokračujem ďalej. No, takže čo, hajzla špinavého. No poď, Karle, daj mi oný ďalší tablet, to som našiel. Malerezanie mozgu a blablabla, to som čítal, čiže ideme semkaj. Odpoj generátor, koľko hovoril, že by mali byť hit, kámo, teraz, te! Teraz hlavne zostať naživé, lebo sa mi doplní zdravíčko, lebo... Jej! No, áno! Absolutne to nebudem riešiť od začiatku, dáme to tiaľ tam. Výborne. Peniazov mám na to, takže aby som si to obnovoval a nemusel to strieľať potom. No dobré, ale tu som ešte voľa čo videl. Čiže daj mi toto. Toto by som chcel, ďakujem. A asi som z toho moc nezebral, ale tak... Hlavne si nabí, prosím ťa, lebo... Toto z tohto šmeďa som vôbec nečakal, že za tým rohom bude s tým granátom. Ináč by to bolo sakramento, hnusná mento. Haló, pomoc? Kde mám ísť? Naspak mám ísť, čo? Fajn. Ola, čo vám tu fučí? No počkaj, teraz kde? Takže tu máme vedľajšiek. A ešte by som rád toto otvoril. Uvidíme, čo tu máme. Takže dávaj, šani. Samozrejme, peniaze a niečo nepotrebujem momentálne teraz už, ale... No ne. Á, fajn. Či luskla hlava. No dobre, náboj budeme šetriť, čiže poďme na túto kopajúcu srandu. Vy pocítite, čo by, čo, jak kopať 220. Júúú, táto bolo nádherné. Vy sa bojíš, haha. Preč? Nie, nemôžem. No nič. Kámo! Vážne! Hodím si to pod nohy. Ty kokso, toto sa není pravda. Kámo, posledná misia, takto sa to všetko pokašľalo. No dobre, nevadí. Bude to jeha... Kámo! Ten profesor ma tak trigruje!
No je tak protivný profa, kámo, takého profesora v škole by si nestiel. Nečakáme tu už nie, žiadne nečakané prekvapení, volá aký ten šmejc ze zálohy. Čo tu máme ešte? Au. Au. Jaj, počkaj. Profesor, teraz je to na vás. No, takže ten profák si koleduje. Počkaj, že aj jemu sa obnovuje zdravičko. No, tak toto není dobré. Toto není dobré. To mi dá zabrať vás. Vlastne som si myslel. No nevadíš ani. Počkaj, kde vzkal si? Kde ťa nájdem? Kde si? Ešte aj ty, odkiaľ si sa zebral. Au. Tak ale hýbaj! Čo nebuchol? Kde si? Kámo, však ja tu nebudem do zajtra. Preč? Kde je ten šmejd? Kam utekáš, ja som mu doplný zdraví, čo robíš? Party time, no ja ti dám party time. Končíš. Kámo, už len kúsek. Dostal. Tak, dámy a páni, profesora sme zlikvidovali. Ja si myslím, že stanicu sme zachránili, čiže díky, že si sledoval toto videjko, aj keď to bol finálny boss fight, ale daj like, odber a zdieľaj, pretože to nás čaká ešte veľmi veľa zaujímavých sérií. Takže díky, že si sledoval a čau!